Naša ďalšia zastávka je tuto v Dumbii, je to Karma Resort. Zastavili sme sa tu, lebo sme si povedali, že nemáme niečo, čo by bolo úplne priamo na pláži. A toto by bola skvelá voľba, čo sa týka ceny, kvality, dostupnosti a všetkého. Hlavne po momentálnom zdražení, čo je v Hurghade. Čo povieš na to? Áno, je to rezort, ktorý proste funguje už 15 rokov. Je to normálne fungujúci hotel, ktorý má hotelovú časť 1200 lôžok. A potom ostatná časť je vyslovene apartmánová. Dajú sa tu kúpiť apartmány od nejakej ceny 45 000 eur pri jednorázovej platbe štúdia a potom to už ide ďalej. Dá sa dať aj splátky až na 5 rokov, ale tam človek prichádza k dosť veľkému preplateniu. Sa tu platia ročne údržbový poplatok, ale je to hotové. Čiže keď niečo hľadá, že už nechce čakať, alebo má strach, že sa dokončí ten rezort, či budú meškať, tak to má proste hotové, kúpi, príde, zariadí, lebo sa predáva ako holobity a predáva a býva. Takže hneď vie aj prenajímať a má z toho hneď peniaze nejaké naspäť pri toho prenájmu. A čo je výhoda, si myslím, tak viac menej ľudia hľadajú dosť častokrát nejaké rezorty, ktoré by ponúkali all inclusive, čo vôbec nie je bežné v Hurghade. Veľa ľudí si myslí, že áno, lebo je zvyknutý cez cestovné kancelárie a práve tento rezort ponúka takúto možnosť. Pamätáš si, aká je cena? Tento rezort to ponúka. Keď ste tu ubytovaní v apartmáne, ktorý vlastníte, alebo keď ho prenajímate, tak tí, čo sú nájomcovia, majú takú kartičku zľavovú, ktorú máte na každý rok obnovenú. Máte 25% zľavu na všetky služby hotela, čo znamená, že all inclusive vychádza $20 na dospelú osobu. Deti do 13 rokov sú za polovicu a do 6 za zdarma. Hej, ale je tu aj možnosť taká, že taký sem len raňajky, obed alebo večeru, tak vedia si vyslovene zaplatiť iba ten obed alebo tie raňajky alebo večeru, kde sa bavíme niekde od 300 poundov za raňajky, pred zľavou ešte, hej, 400 a 600. 400 obed, 600 je večera. Super, tak my sa tu teraz porozhliadneme, dohodneme sa, čo všetko vám ukážeme a za chvíľu vám to prestrihnem. Ak si pamätám správne, tak tam v tej prednej časti je fitko a reštaurácia, to si asi ukážeme potom na záver, keď pôjdeme smerom von. Tam máme hlavný vstup, recepciu, tam sú večerné programy, máme tam fitko, spa, wellness a ďalšie sú 3 bazény. Jeden je vyhrievaný počas zimnej sezóny, ďalšie sú nevyhrievané. Máme tu detský akvapark, veľký akvapark a plážovú reštauráciu. Každý kúsok je nejaký bar a potom pláž s molom, čo je veľká výhoda. To mole je veľká výhoda pri tejto časti Hurghady, kde sú veľké odlivy, že človek môže ísť po tom mole a naozaj potom vstúpať do tej vody v rôznych troch hĺbkach, ako má za potreby. Hej, to všetko si ešte ukážeme. Ja sa chcem spýtať, ako je to s platbami, čo sa týka napríklad toho fitka. Povedali sme si reštaurácie, ale keď som, čo ja viem, rezidentu, musím niečo doplácať za to fitko mimo služieb, samozrejme, ktoré sa platia, alebo keď mám prenajatý apartmán, ako je to v tom prípade? Nie, fitko majú v cene, hej, už nehnuteľnosti to je zadarmo, otvára ráno od 9. do večera do 8. každý deň. Ak by náhodou chcel nejakú masáž, samozrejme, alebo výrievku napustiť, alebo saunu, tak za to sa už platí extra poplatok, ale tiež keď ste rezidentom tohto rezortu, tak tá masáž hodinová, celotelová je niekde okolo 500 libier, čo sa bavíme asi o 9 eurách. Prichádzame postupne do tej zadnej časti, tu vidím nejaké tobogány. Áno, tu sú detské tobogány, keď to je menšie, aj bazén taký nižší, 50 cm hĺbka pre malé deti. A potom ďalej máme veľký akvapark, už pre dospelých a následne ďalej máme pláž. Super. Spomínam, že tu je potom aj taká reštaurácia. Ja sa pokúsim takto natočiť trocha ten bazén. Toto vyzerá, že je nejaké detské ihrisko, detský bazén. Áno, to sú tie také menšie tobogániky a tu je hĺbka vody 50 cm pre takéto malé deti. Potom máme ešte vzadu je ďalší taký detský bazénik malý a tu máme normálne veľký akvapark, plne fungujúci. A takisto plážovú reštauráciu, kde fungujú obedy zatiaľ. Obedy a ako náhle príde už sezóna, tá najvyššia, tak sú tam aj večere. Takže si čo môže vybrať, či idem jesť sem von na pláž, alebo ísť do hlavnej reštaurácie, do hlavnej budovy. Znamená, že je super, že tu si človek môže pozrieť aj aká je teplota tých bazénov. A technické je mora. A teraz čo máme? Máme začiatok apríla, začiatok dubna.
Ale tá teplota mora by som nepovedal, že je pravdivá. Hej, to sú predpokladám, že staré údaje, nejaké nezmenené, lebo aktuálna teplota mora sa pohybuje okolo 22 stupňov. Zrejme, že už aj tobogany fungujú. My sme tu totiž boli tak zhruba asi pred mesiacom a tobogany boli vypustené a už je to tu plné života. Vyzerá to akože pekne, no. Takýto plne fungujúci rezort, naozaj takové, ktorí majú nejaké obavy, vedieť niečo kúpiť, že dokončia, nedokončia to. Hej, pritom sa nemusí žiadnom projekte, ktorý my predávame, báť s nami kúpiť. Spolupracujeme s normálnymi developermi, ktorí už majú s sebou dokončené projekty, ale hovorím, takí, čo niečo chcú hneď, alebo aby chcú hneď generovať nejaké peniaze, čo týka nájmu, prenájmu toho nehnuteľnosti, tak toto je pre nich ideálna voľba. Hej. Pozerám, že tuto je tá reštaurácia, tá je otvorená v sezóne, si spomenul, že? Tá je otvorená aj teraz, v obedovom čase, len sme tu už teraz po obede. Čiže už je Ramadán, už je po obedoch, takže tá momentálne už zavretá, ale cez obed je otvorená. Tu je ďalší taký malinký detský bazénik a sú tu rôzne také bary snackové, kde človek si môže dať ešte nejaký snack počas dňa. Pozerám, že asi tu fičia hranolky, pice podľa obrázkov, burgery. A tie tobogany, akože toto je tu luxusné. Si viem predstaviť, že kebyže vieš, rodina s deťmi, že toto je presne, kde to dieťa sa za ten celý deň vybúri tak, že večer dobre spinka. No, tento rezort má v tom výhodu, že ponúkne vyžitie každej vekovej kategórie. Či máte deti malé, nejaké 3-4 ročné, hej, alebo nejakých puberťakov, alebo už potom niečo vyššie, tak sú tu večer aj diskotéky vpredu. Je to normálne animačný program, ktorý normálne môžete chodiť s malými deťmi na mini disco show. V lete sú programy tu na pláži, hej, už keď je pekne teplúčko aj večer. Máme volejbalové ihrisko, taký outdoor fitness, boču tam sa dá hrať, hej, šipky. Miestečka na fotky. Miestečka na fotky, samozrejme. Na húpačkách máme tam aj také srdiečko. Hej, a hovorím, to molo je neskutočnou výhodou pri tejto strane Hurgady, kde sú tie odlivy naozaj extrémne veľké. Aktuálne máme príliv. Pôjdeme pozrieť troška aj na vodu asi. Môžeme to zobrať od toho srdca, jak posledne. Hej. Musím prechytiť šťoutovku, aby neodletela zase. Pôjde, ďaká. No a tuto je tiež taký fotospot a odtiaľto sme si niečo minulé povedali aj k tomu molu. No to molo máme dosť veľké, máme 3 vstupy do vody. Jeden vstup je niekde tak asi po kolena, by som povedal, ďalší je po pás, asi 1,20 m, ďalší je 1,50 m a potom už sa skáče do hlbokej vody vzadu. Máme tu 2 lode, ktoré odtiaľto vyplávajú každý deň na výlety. Čo týka všetkých tých Orange Bay, Paradise Island, Hula Hula. Čiže sa dá ísť v podstate odtiaľto priamo na Giftun? Áno, priamo na Giftun, hej, prípadne priamo šnorchlovať len, alebo niekde potápať. Vieš, aké sú ceny? Orientačne plus minus pár eur? Sa to pohybuje podľa toho, nakoľko tých pláží, čo ten výlet zahrania, ale je to od 25 € vyššie. Hej, čiže nie 70-90 eur, jak to ponúkajú dovolenkové rezorty tu v okolí. 25 € začína taký ten najlacnejší balík, že idete na jednu pláž a po ceste máte jedno šnorchlovanie a samozrejme obed a po obede sa vracete naspäť. Takže toto všetko tu je k dispozícii, máme tu aj vodné centrum k dispozícii, kde sa môžu potom, keď chcú zaplatiť nejaké surfovanie, sa naučiť. Čiže ako to chápem, ty ráno vstaneš, tuto si dáš nejakú all-inclusive kávičku, keď si v podstate klient, potom si zbehneš tuto dole k tej pláži, zbehneš na tú loď, ideš na súkromnú pláž a keď sa vracáš naspäť, tak tuto pekne na tejto pláži si zakončíš ešte deň, môže sa vykúpať. Presne tak. Hej. Presne tak. A keď som tu celý deň, tak prípadne môžu decká, hoci kto na tých toboganoch sa vyblázniť. Hovorím, bazénové tu kopec, aj keď to je, že tu je veľa ľudí, ale ten rezort je naozaj tak veľký, že sa tu stratia. Čo sa mi ešte páči, to, že v podstate tie pláže tu v Hurgade sú situované na východ. To znamená, že presne v tomto prostredí tu, ako sme, tak si môžete ráno sadnúť a vychutnať si východ slnka. Kračujeme dole po tej cestičke na pláž, keď sa pozriete, tu je to srdce a tu sú tieto tobogány, aby ste sa vedeli plus minus nejako zorientovať.
No a keď si to tak vykalkulujeme, keď si zoberieš, tak čo ja viem, keď v Gune ideš na pláž, tak to máš 600 libier na osobu minimálny konzum, kde tie ceny sú fakt akože prestrelené, že normálne v dvojici není problém tam za deň nechať, čo ja viem, 2500 libier. Alebo potom máš Zejtunu, tam platíš 450 libier, z toho 200 libier máš konzum, čiže celkovo tam necháš, čo ja viem, 1000-1500 libier vo dvojici. No a keď si to zoberieme, že tunak, keď si to je v apartmáne, hej, a máš zaplatiť cca 1000 libier, hej, čo je nejakých 20 eur, teda tých $20, za to celodenné all inclusive, čo sú naozaj, že jak v hoteli. Aj nápoje, alko, nealko, jedlo celý deň, snackbary, tak si myslím, že to je naozaj veľmi výhodná ponuka. S tým, že ako reálne keď si zoberieš, tak tá pláž tu je v celku v pohode. Som pozeral, že pán môže mať tak vodu po kolena a potom, jak si hovoril, že to molo. Na to neviem, či sa môžeme ísť pozrieť alebo nie teraz. Samozrejme, môžeme. A tam tá voda je hlbšia, tam asi sa dá normálne plávať, z toho, čo si hovoril. Dá sa normálne plávať, vidíme, keď pozrieš ten záber na to more, tak sú také úseky, kde to je troška hlbšie, troška pličšie. Hej, vzadu sú tí chlapi, čo tam stoja, nejak popás, hej, nad kolena trošku. No asi aj záleží, že či je príliv alebo odliv, lebo tu v Hurghade tá voda vie fakt akože stupnúť, klesnúť a až pomaly o meter. Aktuálne máme príliv, lebo keď bol odliv, tak poviem otvorene, že jak sú prvé schody, čo vidíme na tom mole, najbližšie ku nám, tak až tam je sucho. Hej. Čiže je to v podstate niečo ako Selina Bay. Veľa ľudí si totiž myslí, že keď si v Hurghade kúpi apartmán pri mori, tak má vykopanú, vybudovanú pláž, ale fakt je to tu ojedinele, že reálne väčšina projektov, čo máte pláže tu, tak ich má proste takto plitké a keď je odliv, tak bohužiaľ sa moc nezapláve, pokiaľ v tom rezorte nie je molo. No presne toto je na toto molo vynikajúce tunak, že človek, keď si zapláva, tak proste sa prejde tých pár metrov naviac. Sú tam lehátka, slnečníky, že vie tam aj celý deň normálne ležať, opalovať sa. Chodí mu tam obsluha, nosia mu tam aj freše, ovocie. Čiže tam ide ešte aj obsluha, čiže normálne si môžeš na tom mole niečo objednať? Naozaj tam si na tom mole si len láhne, hej, a aj tam ho obsluhujú. To je úplne že super. Príde mi to super, lebo podľa toho, čo sme sa bavili predtým, respektíve čo som sa bavil s inými realiťakmi, s ktorými už moc nie som v styku, dosť často odhovorili od tohto komplexu a práve mi ponúkli nejaký komplex, ktorý oni priamo predávali. Čo teraz potom, jak sme si to tu ubehali tie posledné dní, mi príde veľká škoda, lebo úprimne, keď to porovnám so Selina Bay, kde som mal apartmán, ktorý som nedávno predal, tak toto sa mi páči oveľa viac, či už more, vybavenosť jedno s druhým. Neviem, čo si o tom myslíš. Viem, že aj Selina Bay si... Áno, tak Selina Bay zase úplne niečo iné. To je rezort, ktorý je vyslovene apartmánový, súkromný. Hej, tam nie sú žiadne služby, ktoré by si vedel človek dokúpiť. Vieš, do reštaurácie znamená zaplatí. Bazény nevyhrievané, tak máme cez zimu vyhrievaný veľký jeden bazén. Takisto počas celej zimy. To sú úplne rozdielne dva diametrálne rezorty a cenovo by som povedal aktuálne veľmi podobne. Vyrovnané, no. Takže zase je pravda, že tuto mi viac príde, že máš väčší priestor pre rodinný život a v tej Selene mi to príde také, že ideálne skôr pre páry mladé, lebo tam máš ten nočný klub. Áno, zase kto hľadá nejaký kľud, tak Selena je na to lepšia. Hej. Lebo je to naozaj, cez tam je úplný kľud, človek relaxuje. Tým, že toto je aj fungujúci hotel, kde máme normálne animačný tým, komplet všetko, jak v každých bežných rezortoch hotelových v Egypte, tak tu ten život je celý deň. Hej. Čiže pokiaľ som človek, ktorý reálne chodí do Egypta viac menej s cestovkou a povedal som si, že ja by som chcel nejaký rezort, nejaký apartmán, proste nejaké miesto, kde by to bolo podobné s tou cestovkou, tak z toho všetkého, čo sme v podstate videli, alebo z toho všetkého, čo sa tu v okolí ponúka, tak mne príde, že táto Karma má najviac toho. Tým, že má ten animačný program, tým, že má all inclusive, tým, že tu máš vybudované molo, lebo to tiež veľa rezortov síce avizuje pri zmluve, že bude molo, hej, bude prístup do vody, ale potom zistia, že nemajú povolenia, alebo že to povolenie trvá. Jedno s druhým, jedným z takým problémom, čo som rozprával ja s manažérkou, tak bol problém v Selina Bay, lebo bolo avizované molo, doteraz tam nie je, lebo čakajú na povolenie a vlastne sa nevie, že či tam ešte bude. Ani nebude. No. To už sa vie, že nebude. A áno, presne hovoríš, keď chce dovolenku a chce byť vo vlastnom, tak toto je najideálnejšie riešenie. A takisto, keď niekto
niekto chce, že využijem to 2-3 týždne v roku, mesiac pre seba a svoju rodinu, tak naozaj fajn, ale táto časť, tento rezort je veľmi dobre prenajímateľne schopný tým, že sa to nachádza prakticky v hoteli. Vedia si tu doplatiť tú stravu a je to veľmi ľahko prenajímateľné. A za lepšie ceny samozrejme ako rezort, ktoré sú vyslovene iba na bývanie. Hej. Som pomaly už pri tých lodiach, no. A tuto vidím, že normálne sa ľudia kúpujú, že reálne tá voda je oveľa hlbšia. Že príde mi, že toto má asi úplne fakt najbližšie k nejakému klasickému rezortu a ku klasickej... Áno, zase treba vedieť, čo si kto vie dovoliť finančne. Hovorím, to najlacnejšie tu je malinké štúdio bez balkónu s výhľadom za budov, či nie do dvoru a začína na 45 000 eur pri jednorázovej platbe a od toho sú potom už len vyššie ceny. Čiže ak náhodou niekto má 60 až 75 000 eur, tak si tu už vie kúpiť veľmi slušný apartmán na krásnom mieste s krásnym výhľadom a vie to veľmi dobre zúročiť do budúcnosti. Toto je vlastne ten posledný vchod do toho mora, že? Toto je predposledný, potom ešte jeden. Ešte jeden. Som myslel, že tu vlastne, hej. A potom sa dá priamo skákať, ak sú tie lode, tak tam sa už skáče. Keď je fanúšik naozaj nejakého šnorchlovania. Čiže sú tu aj útesy, ktoré si vieš pod vodou pozrieť? Neviem, na kameru zase nebude vidno, ale vidíme tam taký tmavý flak, tak to je koralový útes, normálne pekne živý. Hej. A vzadu máme koníky, ktoré sú vo vode. Hej, čiže v podstate áno, je to vidno, ale na kamere to asi nebude momentálne vidno. Čiže reálne sa vieš prešnorchlovať odtiaľto až k tomu veľkému útesu a máš to normálne, ako keby si išiel niekde na výlet loďou, čo sa ide. Bežne, keď nefúka, tak ľudia tak chodia a ja, keď som tu, tak a nefúka, je kľudné more, tak tam bežne plávame. Dobre, super. Ja si myslím, že z tohto mola to máme pomaly všetko a my sa teleportujeme pomaly niekde tam do stredu rezortu, kde si ukážeme, čo je len zbytok toho priestoru, aby ste videli, čo tam je napríklad to fitko a tie ďalšie veci. Predtým, než sa teleportujeme, tak vám natočím ešte taký highlight tuto vedľa, čo sa práve stalo. Stále síce nie sme v polke rezortu, ale ideme tou druhou stranou a fakt to tu vyzerá krásne. Som povedal, že by to rozhodne stalo za nejaké natočenie. Plus sa tu ešte bavíme o všelijakých zaujímavých veciach. S tým, že jak sme sa bavili o tom, že reálne sa to tu dá vlastniť na firmu, čo je, myslím si, že skvelé. Na firmu sa dá vlastniť, na súkromnú osobu, ako lenkoľvek si to človek predstavuje, to sa dá spraviť tá zmluva a to vyžitie je tu naozaj úžasné. Hej, ešte sme sa potom bavili, nenatáčali sme to s tým, že sa bavili, čo ak náhodou sa mi niečo stane. Hej, lietam, padne lietadlo, proste prejdem auto, niečo sa môže vždycky stať. A počul som všelijaké zvesti o tom, že reálne musíš ísť na úrad, musíš to dať do toho taukilu, musí tam byť reálne osoba. Je to tak, alebo dá sa to riešiť aj inak? Hej? Sú tu dve možnosti. V Egypte voľakedy platilo také právo, že si mohol vlastniť nehnuteľnosť na 99 rokov. Potom koniec prepadávala. Hej. To sa všetko zmenilo. Funguje to normálne dedičské právo, ako funguje aj u nás v Európe. Čiže ak by sa nám niečo stalo a človek sa mu niečo stane, umrie, tak príbuzní majú úmrtný list, ktorý sa dá preložiť do arabského jazyka. Úradne samozrejme overený notárom. Najlepšie, keď sa preloží tu v Egypte, nie na Slovensku, aby to bola priamo egyptská prekladateľská spoločnosť. A príde do toho rezortu, všetky papiere predloží, tak rezort za ten prepisový poplatok, lebo to je vlastne zmena majiteľa, aj keď je tam takáto situácia, že sa to stalo nejakým nešťastím, tak prepíše tú nehnuteľnosť na tých najbližších, ktorí majú na to právo ako zdediť to. Druhá možnosť je to jednoduchšia, rýchlejšia možnosť, je ten taukil, že sa proste zapíše ako spolumocnenie pre toho daného príslušníka, rodinného, manželku, ak nie je náhodou už ako vlastnička, alebo proste mamu a iných príbuzných, sa zapíše, že má to spolumocnenie a môže všetko vykonávať v mene majiteľa, čiže aj uhrázať platby, prenajímať proste kompletne, predať ho, čokoľvek s tým môže spraviť. A to je samozrejme tá jednoduchšia možnosť a rýchlejšia a lacnejšia.
Potom kebyže si mám vybrať, hej, toto vidím viacero budov. Ty ako človek, čo už si predal fakt niekoľko desiatok až pomaly stoviek nehnuteľnosti, si myslím, za posledné roky, čo by si mi odporúčil? Prízemie, vrchné podlažie, prečo? Prečo si na to mám dať ako človek pozor? Tak sú rôzne rezorty. Keby som bavil o tomto krajnom rezorte, tak by som išiel určite od prvého do druhého poschodia, keď niekto nechce mať nejaké výšky a nepotrebuje mať nejaký krásny výhľad, lebo sú tu výťahy, sme v Egypte, stane sa, že to pokazí. A keď niekto nechce šlapať, lebo sú starší ľudia, tak určite prvé, druhé poschodie. Hej. Prízemie, niekomu vyhovuje prízemie, komu nevyhovuje prízemie, niekto má stres, že není v takom bezpečí, hej, ale je to naozaj podľa chuti toho daného človeka a ten, kto chce mať naozaj že krásny výhľad, či na El Goun, ktorú odtiaľ to vidno, z jednej strany, z druhej strany Hurghadu, tak by som išiel na 3., 4. poschodie. Hej. Z osobnej skúsenosti, čo ti poviem, čo u nás v budove sa riešilo, tak iná budova zase nie je tento rezort, hej, pochopiteľne každá budova môže mať nejaké úskalia, ale tým, že vlastne sme v Egypte, kde často neprší, tak nie je tam to riziko na tých strašných apartmánov, čo je super. Zase na druhej strane, tuto častokrát sa môže stať, že sa upchá potrubie a vyplaví to do toho apartmánu zo spodu. Čiže to je jeden taký tip, čo ja som dával ľuďom, ktorí sa mi ako pýtali na tie apartmány, že nie je to všade, hej, samozrejme, ale že je dobré si na to dať pozor, alebo tiež sa o to zaujímať minimálne. Tak tu, keď sa obchá potrubie, tak majú tak riešenie v tomto rezorte, že tie trubky sú hore otvorené a keď začne sa plniť, tak začne to vytekať vlastne hore na konci budovy na streche a začne to dole vytekať ako fontánka. Hej. Nestalo sa to ešte, nevidel som to osobne, ale viem si predstaviť príjemnejšiu fontánku. Viem, že takto je to nadimenzované, tu je spravené. Čo sa týka tu spodných apartmánov, tu je celkovo trošku občas problém s tým odtokom a odpadom. Hej. A nie každý z tých prízemných apartmánov je dobre zaizolovaných a sa môže stať, že sme v Egypte v staršej stavbe, že to proste jemne to tu môže zatekať alebo vlhnúť nejaká stena, takže preto ja by som určite odporúčal od prvého poschodia vyššie. A v tom sme v podstate zajedno. My už sme sa dostali práve do tej polky a naschvál som to začal nahrávať skorej, lebo som si myslel, že nejaké aspoň zaujímavé informácie. Samozrejme nebudeme prezrádzať všetko, lebo od toho sa tí ľudia práve či už tebe alebo mne môžu priamo ozvať a spýtať sa čokoľvek, čo budú chcieť, či už dole v komentároch alebo potom nejako priamo. Chcel som vedieť, že či máme možnosť si aj pozrieť nejaké apartmány, lebo zase absolútne neplánovaná zastávka, hej, že jak som vám to spomenul v podstate na začiatku, tak my sme si spravili taký spontánny výlet, povedali sme si, že spravíme nejaké bonusové video, keď už mám takto narýchlo pred odletom, čiže sme nevybavovali nejaké termíny v nejakých tých budovách, všade sme sa v podstate dostali tak, že buď nás pustili alebo nepustili a tým pádom preto sa aj pýtam Richarda, že či máme tu možnosť alebo nie, aby som vedel, že či reálne to môžeme riešiť. Áno, máme možnosť, prejdeme si rezort, pozrieme si tú časť oddychovú, spa, fitness, vpredu recepciu, teraz kde sú programy a potom sa vrátime zase sem do tejto polky, kde si vyzvihneme kľúče a pôjdeme si pozrieť nejaký apartmán, aby si videli, v akom to je stave, keď sa to predáva, že to je holobyt a treba do neho troška samozrejme ešte investovať, lebo nie je to novostavba. Jasné. A inak je super, že keď sa takto bavíme, tak v podstate v tom pozadí vidíte všetky tie bazény, ktoré tu sú, lehátka a naozaj vidíte, že tento rezort je dosť obľúbený, lebo keď to porovnáme s inými fungujúcimi rezortovými komplexami, respektíve s budovami, kde si môžete kúpiť apartmán, tak tu je naozaj obľúbený, ale nie je to tak, že by to bolo preplnené, stále je tu dosť voľných lehádok, dosť voľného miesta, čo sa mi veľmi páči. Hej, máme tu aj Luna Park pre najmenšie deti, hej, to nebýva zvykom takýchto hotelových rezortov. Je to strašne veľa atrakcií pre deti, to ma ako dosť prekvapilo, keď som tu bol prvýkrát. A presne, jak som hovoril, že viem si predstaviť, že kebyže sem dojde ešte, ja viem, proste s nejakým menším dieťaťom, tak úplne maximálne spokojné, maximálne sa vyhrá. Určite, máme tu naozaj veľa bazénov, veľa atrakcií a aktivít, čo tu môžu robiť tí ľudia a určite to nebudú nudiť ani jeden deň. Čiže keď som to vlastne pochopil, tak pokiaľ by som tu chcel nejaký apartmán, či už menšie štúdio, alebo potom nejaký two bedroom, hej, určite by sa našiel. Tak ak si pamätám správne podľa tých cenníkov, tak to bolo, jak si hovoril, okolo tých 45 a potom mám pocit, že sme tam videli aj za nejakých 120 000 eur už také väčšie. Začneme cenu 45 na nejakom štúdie, one bedroom, cca 64 000,
two bedroom od 77 000. Máme potom 3 bedroom, kde už sme naozaj na vyššej cene. Tam sme okolo 150 000. A nakoniec sme také, oni sa volajú, že vily, ale sú to mezonety, hej, dvojpodlažné byty. Tak tam sme cez 200 000 eur. Čo tu máme teraz? Tuto je nejaké spa? Tu máme spa, ktoré sa platí extra. Čiže nejaké masáže, kozmetika, strihania a podobné veci sa musia platiť extra, ale samozrejme tým, keď tu niekto je na dovolenke z apartmánu alebo keď tu niekto je dlhodobejšie pobýva, tak tie ceny má úplne iné ako klasickí turisti. Dole máme fitness, ktoré je normálne v cene, zadarmo. Tam sa poďme pozrieť. A tak poďme. Ideme to rovno. Zoberieme to takto z hurta. Tu máme potom tú prednú budovu, čo je vlastne vchod a tam je ďalší bazén. Ideme dole cez to spa priamo do fitka. Tu je tiež nejaká spa? Tu sú vlastne asi... Sú tu rôzne sauny, je tu parná, je tu fínska, sú tu kozmetiky, pedikúry, manikúry sa tu robia, hej, masáže telové. Si možno zoberiem hore cedník od neho, lebo takú saunu by som privítal. Aj keď sme videli pred Celina Bay, je teraz nejaká otvorený taký ministánok, ale fakt to tam mal malinké, že toto vyzerá oveľa väčšie, prestrannejšie. Sú pánske šatne, na druhej strane sú dámske šatne. A fitko úplne postačujúce na to, aby si tu človek zacvičil. Že fitko je fakt, že zašportoval. Super. Nič viac nepotrebuje na to. Keď to porovnám zase s tým fitkom, čo máme, tak toto je úplne o niečom inom. A pritom, keď si zober, že keď som kupoval ten apartmán, tak ten finančný rozdiel v tom bol fakt akože markantný, tak možno 20%, vieš, že ako... sa troška tu zvýšili za tie posledné roky, samozrejme, a budú len vyššie, takže keď naozaj niekto má záujem kúpiť a chce to skúsiť a investíciu, pokryť nejakú infláciu, tak jednoznačne nech neváha, nech to spraví čím skôr, lebo ceny pôjdu už len hore a v krátkej dobe. Zase môžeme výjsť. Takisto zase na to sú dámske šatne, WC, sprchy. Takže môžeme sa prejsť aj cez to spa, je tu tam masáž, je tam sauna. Je tu nejaké výrivka, sauna, tam niekto je, tak nechceme asi rušiť, ale... Zerám, že nebudeme natáčať niekoho. Dobre, ideme pomaly naspäť hore. Dotočím vám ešte takto v rýchlosti túto saunu. To je taká na súkromnú, na párovú masáž. Čiže keď chce niekto tam mať súkromie, čo teraz natáčal, tak tam môžu mať, majú tam aj takú malú výrivku. Pre dvoch je tam sauna. Vyšli sme takto z tej zóny s tou saunou. Pozerám, že tuto je nejaký šach. Áno, klasický, čo v tých rezortoch býva. Veľký vonkajší šach. Vyhrievaný bazén, ktorý tým, že máme dnes 30. marca, tak ešte zajtra je vyhrievaný a od 1. apríla už nie sú vyhrievané bazény väčšinou v Egypte. To sa nedivím, však je dobrých 30 niečo stupňov. Takže, ale hovorím od 1. novembra do toho 31. marca sú bazény vyhrievané. A to už to vyzerá tak viac turisticky v tejto zóne. Áno, lebo tu sme v hotelovej časti priamo. Tam čiže ono je to rozdelené na tú hotelovú časť? Áno, prvá polovica cca, alebo tretina je hotelová časť a potom sú súkromné apartmány. No a tu sa viac zdržuje tých turistov, keď sú tu hneď vedľa hotelovej izby.
Hej, vyhrievaný ten bazén ešte, aj keď dneska je teplo a troška pofukuje. Majú tu veľký bar, majú tu hlavnú reštauráciu, takže veľa z tých ľudí je tu, ale potom je pri mori. Jasné. Čiže tu je v podstate to all inclusive, keď si zaplatíš, lebo v podstate ty môžeš dojsť do tohto rezortu aj bez toho, že by si tu mal apartmán. Čo je super napríklad, keď tu máš apartmán, keď máš nejakých kamarátov, známych, ktorí by tiež chceli all inclusive na celý deň a straviť tú časť tebou, či už pri mori alebo vo vyhrievanom bazéne v zime, si môžu doplatiť ten all inclusive. Dá, alebo je to ako denný vstup. Hej, teraz nechcem si vymýšľať ceny, ale náposledy, čo viem, čo to bolo, niekde okolo $25. A je to, že môžete prísť po raňajkách, hej, môžete prísť po raňajkách, čiže od nejakej 10:00 a byť tu do večere, čiže obed je v cene. A plus počas toho, čo si tu, tak samozrejme alkohol, nealkohol, drinky, všetko. Hej, bez izby, nedostanete izbu. Hej. Mi akurát jeden chalanisko ukazoval, že neho nenatáčam, alebo niečo za tebou, som mu ukázal, že natáčam v podstate teba. Tak neviem, kto to bol, nevidel som ho. Dobre, no tu sme v podstate takto reálne na začiatku. Hej. No a tu máme už čas, kde večer to pódium, kde bývajú programy. Hej. Tu máme hlavnú terasu, kde večer sedia ľudia, sledujú ten program, súťažia. Dole také sedenie, kde je šiša na večer, nejaké spoločenské hry. Hej, vnútri je diskotéka, keď je fúka zložšie počasie, tak vnútri je ten program. Hej, sú tu reštaurácie rôzne ako talianská, arabská, čínska, hej, ako à la carte. Ale v rámci all inclusive to máte v cene, treba spraviť rezerváciu. A na vrchnom poschodí je tá panoráma reštaurácia, ktorá je vlastne tá hlavná klasická hotelová reštaurácia, kde máte švédske stoly, hej, a vyberáte si podľa svojej chuti. No, prišli sme cez tú reštauráciu v podstate do tej hlavnej haly sem. Áno, tu v hlavnej budove, kde sú tu nejaké obchodíky, vonku máme tiež lekáren, supermarket, že keď niekto človek niečo potrebuje, naozaj súrne a chce sa mu niekam cestovať, alebo tu využívať ten all inclusive, tak tu kúpiš všetko takisto. Hej. Na vrchnom poschodí znamená, že aj šperky tu dostaneš, že fakt je na vrchnom sú tu 2 bankomaty, tu máme. Hej, na vrchnom poschodí je tá reštaurácia, tu máme taký vnútorný bar s biliardom, kde večer sa dávajú ľudia. Hej. Tu sa predávajú tiež asi pravdepodobne tie výlety, čo si spomínal tou loďou. Áno, presne tak. Tu máme takýto vnútornejší bar, kafe, dajú 2 biliardové stoly, ktoré sa dajú využívať. Na ďalšej strane recepcia, také foyer, na čakanie a taxi sú tu, všetko, čo naozaj tu potrebujete, vybavíte. Je tu 24/7 strážna služba, nikoho nepustia bez toho, aby nevedeli, kam ide. Takže myslím si, že super. Neviem, prečo sa mi vybil telefón. Asi to už dneska nedal, tak sme prehodili takto na GoPročku. A rozhodli sme sa, že minule sme tu boli, tak tentokrát v podstate sme sa rozhodli, skoro som padol na schodoch, sa rozhodli, že vám ukážeme jedno štúdio, ktoré sa nachádza vyššie. A má zaujímavý výhľad, podľa mňa. Je to jedna z takých štúdií, ktoré je troška drahšie, ale je väčšie a má výhľad priamo na bazény. Čiže akože toto môže mať koľko? 50 metrov štvorcových? 50 metrov štvorcových. Časť, ktorá je na kuchynku, vyhradiť na tú časť kúpeľňa. Mám naozaj obrovský balkón s priamym výhľadom a bazén. Ukážeme najprv tuto, jak máme kúpelku. S tým, že tu je sprchový kút, toaleta, štandard, vychystané na boiler. A to čo sa mi páčilo, čo som hovoril, keď sme sem došli, že reálne sem môžeš dať kuchyňu, ale takisto to vieš pekne oddeliť a spraviť si extra miestnosť. Dá sa, bežne robíme tak, že tu nastavíme priečku do kartonu pre nových majiteľov, aby mali zvlášť tú bývaciu s kuchyňou a potom majú zvlášť spálňovú časť. Hej. Ale ten balkón je obrovský. Ten výhľad je strašne, ako mi príde taký príjemný, vieš, že keď máš rodinu s deťmi, tak tu si vieš jednak postaviť krásne grill na ten balkón,
A takisto vidíš na ten bazén, že čo viem, keď už máš troška väčšie deti, akože úplne mu asi nepomôžeš, ale máš taký ten dobrý pocit, že vieš sledovať a vieš prípadne aj zakričať dole na plavčíka, ktorý tu je stôl. Takisto tu máme aj to Sea View, aj z prvého poschodia. Hej, to si možno ešte ukážeme. Je tam tak schovaný. Je tam do more vidieť. A ty si hovoril, že tento vychádza 74-75, 72 000 pri jednorazovej platbe. To znamená, že ale dá sa to tu zobrať aj na splátky, ale naopak je to tu navýšené tie splátky. Tak, toto je suma, ktorú teraz hovorím, tá je tá najnižšia pri jednorazovej platbe. Ako to chce človek na splátky, dá sa až na 5 rokov, tak tam sa to predražuje a je to až niekde okolo 19 000 eur viac pri 5 rokoch, hej? A akontácia o 30%. Hej. A to je práve niečo, čo ja som hovoril Richardovi, že ja som mal možnosť takýto podobný apartmán kúpiť za nejakých 35 až 39 000, nepamätám si presne, 2 roky dozadu to bolo, mám pocit. A tie apartmány tu vystrelili neskutočne. Ja si neviem predstaviť, koľko budú stáť, čo ja viem, o 2, 4, 6, 8 rokov. A fakt som troška nerád, že jedna realiťažka ma od toho dosť odhovorila, lebo myslím si, že kebyže toto kúpim pred 2 rokmi, tak to bol sakra dobrý deal. Dneska sa smeješ. Hej, no. Ale nevadí. Učíme sa na vlastných chybách, takisto moje spolupráce sú počase aj s inými ľuďmi a tak ďalej a myslím si, že toto miesto si fakt zaslúži. Ak by som mal niekomu odporučiť nejaké miesto tuto v okolí, tak toto je jedno z tých miest, ktoré si fakt zaslúži určite pozornosť teraz. Aj za tú cenu, ktorá momentálne je. A ako sme si povedali pred chvíľou, tak na záver sme si pripravili tie najlacnejšie možnosti, ktoré by mali byť dostupné naozaj pre každého Čecha, Slováka, ktorý sa naozaj snaží aspoň trocha šetriť, troška investovať. Takže si ukážeme ešte aj ďalšie projekty. A máme tu ešte, sa pozrieme aj na to najlacnejšie štúdio, čo sa tu predáva, ktoré je bez balkóna, s horším výhľadom, ale stojí 45 000 eur. Čiže v podstate reálne to nebude úplne o výhľade, nebude to o takomto niečom, ale reálne to bude možnosť, ako využívať všetky tieto služby tu, ktoré ste videli za oveľa menší poplatok, pokiaľ sa rozhodnete tu bývať. Poďme sa teda na to pozrieť. Toto asi nepotrebujeme vidieť. To je bez balkónu jedna spálňa. Hej, toto bolo tiež také, že možno ako v rýchlosti vám ho natočím, videli sme to, toto je v podstate kuchyňa s takou malou miestnosťou, môže to mať tak 3-4,5 metra štvorcových, 4,5 metra štvorcových. Nie, môžete viac, to má tak okolo 10 metrov štvorcových určite. Myslím, 4,5 metra krát 4,5 metra, hej, som sa sekol, presne. Je tu chodbička s veľkosť a rozhodňou. A to je taká veľká miestnosť. Tento apartmán je bez balkónu a vychádza niekde okolo 65 000. Čiže 65 000 eur, ale zase pekný výhľad tu. Možno super pre niekoho, kto chce mať zvlášť takto kuchyňu, že nechce úplne štúdio, viac sa mu páči tá vízia toho jednoizbaka, alebo prípadne namiesto kuchyne malú kuchynku a pracovňu si tu viem predstaviť v tom rohu, že by to mohlo byť ideálnejšie. Zase záleží, kto čo chce. Necháme Lenku, nech si ten apartmán ešte v kľude tu natočí a presunieme sa potom do toho jedného apartmánu, ktoré Richard spomínal, že by malo byť za nižšiu cenu. Tak. Toto je ten prízemný apartmán. Máme najlacnejší apartmán, tak to možno je na predaj. Cena je 45 000 eur pri jednorazovej platbe. Pri splátka sa tá cena zvyšuje. Je to bez balkónu s výhľadom na opačnú stranu. Hej, v podstate toto, keď človek vidie, tak reálne má ten bazén a ten apartmán je situovaný smerom zvonka. Tu je taká malá časť na kuchynku, takisto nejaká obývacia časť. Úplne. Nezasvietím, takže vám to so svetlom neukážem, ale táto GoPročka zniesie, mám pocit. Takže taká klasika. Ako je priestor na tá kúpeľňa, by som povedal, že... Už je raz dáme si kúpať aj práčka, takže nemusí byť kuchyníky za práčku. A tu je spálňa. Kde ten výhľad je proste na cestu živý plot.
Čiže v podstate aj keď si to spravíš, stále síce ušetríš, ale reálne musíš rátať s tým, že tie auta budú chodiť. To zase nie je nejaká premávka, hej, tak príde možno 4-5 aut a deň prejde, čo donesie turista na loď, vyletnú. Ľudia, čo tu majú aj na prízemí, tak na nejaké ich bezpečí alebo lepší pocit. Montujeme mreže, aby sa nebali, ale tak sa naozaj okolo bezpečí, celý rezort je pod kamerami. A čo sme nespomenuli, je tu lekár 24/7 klinika, čiže čokoľvek sa stane, nemusí čakať dlho v nejakej nemocnici, majú tu priamo lekára a ten už potom zabezpečí, či treba nejaký prevoz alebo podať nejakú tú pomoc. Hej, tým pádom v podstate, aj keď sa ti niečo stane o jednej noci alebo tak je to super, že tu máš po ruke hneď niekoho, kto ti dokáže pomôcť. A zase keď človek vyjde z toho apartmánu, aj keď je takto bez nejakého balkóna, tak vyjdete von a rovno tu máte taký altán na sedenie, bazén a ste hneď v tej záhrade, takže je to pomer, cena, výkon, si myslím, že výhodné. Čiže toto je vlastne, čo sme si ukázali teraz tento tu apartmán, tak to je najlacnejšia možnosť, ako sa dostať k tomuto rezortu, ako bývať v tomto rezorte a ako si dopriať to more a kompletne všetky služby, ktoré tu sú. Zatiaľ, čo ten apartmán, čo sme si ukazovali predtým vyššie, je síce o niečo málo drahší, ale za to ponúka skvelý výhľad na bazén. Tak, a každý človek uprednostní niečo iné. Buď chce mať ten život a vidieť tých ľudí, alebo mať takéto niečo kľudné, kde je v tichosti sám, hej, a vie sa kľudne vyspať a nepočuje ten hluk, keď sa aj deti alebo ľudia bláznia v tých bazénoch a tobogánoch. Čiže v podstate z tohto rezortu to máme všetko a teraz sa presunieme práve do tých úplne najviac budžetových, najlacnejších možností, ktoré sú momentálne tu, samozrejme v rozumnej, bezpečnej lokalite, aby sa človek nemusel báť o život, keď zastáva. Nové, teraz odovzdávané, najlacnejšie, aké môže človek aktuálne kúpiť, čo týka nejakého rezortného, compoundového bývania. Samozrejme vie tu kúpiť nejaký byt, ale také my neponúkame. Takže z tých rezortov, tak teraz ideme do tých najlacnejších. Ja by som povedal, že to je možno ešte dobrý point. Prečo sa vyhýbaš ponúkaním takýchto nehnuteľností, ktoré sú bytové domy, lebo veľa ľudí na to pozerá tak, nájdem si v centre Hurgady možno niečo úplne že lacné, nemusí to mať bazén, nemusí to mať v podstate nejaké fitko, hej, že prečo by si to ty neodporúčal z hľadiska tvojej, povedzme, profesie alebo skúsenosti? Tak prvá vec je tá, že je tam vysoká kontrola. Z mojej strany musela byť naozaj, že dôkladná kontrola na súde a na overení, čo dokonca ani súd mi nevie potvrdiť, lebo majiteľ, keď to dokáže za týždeň predať 4 novým majiteľom, tak súd mi to nedokáže povedať. On mi v tom daný moment povie, že áno, je to iba jeden majiteľ, ale ešte nie sú zápisy tých ostatných. A prečo možno dojdete do toho bytu a zistíte, že máte ďalších 4 spolumajiteľov a potom sa môžete hádať, lebo aj také sa tu stali prípady. Dá sa to všetko overovať, dá sa nejaké podchytiť s zmluvami, ale je to komplikovanejšie a proste neponúkam to, lebo není to nič, ktoré by som ja preferoval a ponúkal klientom. Ja skôr dám takú klientelu pre našu spoločnosť takú, že tu rezortné bývania, a či už je to na pláži, mimo pláže, už každého podľa finančných situácií, aké má tie možnosti. Jasné, super, díky za vysvetlenie a poďme sa teleportovať teda na naše ďalšie miesto.